Ježiš, milujem Taliansko a olympiáda v Cortine, to je naozaj sen môj najväčší, takže dúfam, že to bude najlepšia, najkrajšia a najúspešnejšia olympiáda pre mňa. Od malička vlastne tie olympijské hry sú naozaj som sledovala, či letné, či zimné a pre každého športovca myslím, že tá olympiáda je ten vrchol. Každý chce vyhrať naozaj tú olympiádu a urobiť ten najlepší výsledok, takže je to pre mňa najviac. Je to trošku iné, áno, tá olympiáda tým, že je tam vlastne veľa športovcov z iných športov. Krásne vidieť, ako vlastne aj v tých iných športoch fungujú tí športovci, takže určite to ešte pridá aj toho ducha, toho takého lepšieho športového a naozaj baví ma to pozerať tie športy a tých ľudí, športovcov, ako tam fungujú. Tá sloboda a tá jazda z toho kopca, že môžeme ísť čo najrýchlejšie a celé to proste, to lyžovanie úplne milujem. Najdôležitejšie si myslím poslednú dobu je tá hlava, vlastne tá rozhoduje, myslím, že lyžovať tam už vie každý a naozaj už rozhodujú tie malé detaily, takže toto je také teraz dôležité. Mám mentálneho kouča na toto, takže vlastne už spolupracujeme nejakú dobu a myslím si, že to prináša to svoje ovocie a moje sústredenie vždycky bolo veľmi také biedne, takže na tomto pracujem, na tom sústredení, aby som naozaj bola v tom momente. Tak keď som na štarte a moje poď je si najlepšia a dokážeš to. Bang, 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 bang. Na olympiádě budu sledovat všechny sporty a na olympijském festivalu si je i vyzkouším. Od 6. do 22. února v Českých Budějovicích.